Dnešný deň je pre vás významný a radostný. Rozhodli ste sa pre spoločný život a pre svoje prehlásenie ste si zvolili prostredie pivnice Radošina, ktorá umocňuje slávnostnú atmosféru jedného z najdôležitejších ľudských rozhodnutí. Prišli ste vedení svojim presvedčením, že ste pre svoj ďalší život našli oporu, človeka najbližšieho, svoju životnú lásku. Láska je kúzelný cit a má mnoho podôb. Onedlho poviete svoje áno, slovo, ktoré v sebe obsahuje veľa prísľubov i záväzkov. Poviete si áno, pretože ste našli to najkrajšie miesto na svete, miesto po boku svojej lásky. Poviete si áno, pretože ste objavili tie najkrajšie chvíle v živote, chvíle v prítomnosti svojej lásky. Poviete si svoje áno, pretože ste dobre spoznali jeden druhého a porozumeli si vo svojich túžbách, predstavách i prianiach. Strašne si pekný. Ako si opálená v tých bielých šatoch. Pre nás všetkých to znamená, že budete vždy spolu vo svojich radostiach i smútkoch, vo svojej náročnosti i tolerancii, vo svojich prednostiach i slabostiach, zásadách i pochopení. Sometimes I wish that I could just quit, but then the other times there's nobody better than this. Even though you never listen and you're always right, and I guess I would've never fit your type, except for that first night with two kids under that moonlight. We ate McDonald's at midnight, became the best of friends. I remember our first time in Barcelona. That morning I was so hungover, I never thought that our roads led to this. So give me a kiss. Sometimes you say that I'm just too much, but then the other times feels like I give you the world and I won't give up. Oh, I never listen and I take too long, and I guess I would've never fit your song, except for that first night with two kids under that moonlight. We ate McDonald's at midnight, became the 3, best of friends. 2, 1, poď, ideš hrať. Máme tu šťastnú slečnu. Tentokrát sa zhodli